Tomáš preteká za Banskú Bystricu. Evgenij from Russia. V modrej strane vítam Evgenina Pikonina z Ruska. Slovensko-ruský súboj. Čiže Čes z Banskej Bystrice a Slovenska môže teraz zachrániť Tomáš Majer. Tomáš preteká na strane červenej, pochopiteľne v červených šortkách. Pripraví sa next wrestler Zumarče David and Sidonia Kolive. Červenej, konkrétne je to Tomino Majer z Banskej Bystrice, taký mladý Herkules od Karčo Lipiského. Jeho náprotivok na strane modrej ruský reprezentant Evgenij Pikonin. Evgenij je skúsenejším pretekárom. Tomáš, poď! A je to stav 0-1. Ani ideme na druhý súboj prvého kola svojho zápasu v kategórii. Pani nám bude hrať aj iné. Uvidíme. Poď Tomáš, poď zaber! Poď, poď! Vidíme naozaj súboj! To je súboj od silákov! Poď Tomáš! To siláci si navzájom nič nedarujú. Poď Tomí, poď! Máme tu víťaza. Naozaj v heroickom súboji. Ladies and gentlemen, the winner is Rusad Evgenij Pikonin from Russia.